Kliknite na výsledky kurzov. Vyberte si kurz, ktorý ste publikovali a skupinu, ktorej ste ho priradili. Pri mene žiaka, ktorého hodnotenie chcete vytlačiť, kliknite na ikonu tlačiarne. O chvíľku sa vám vytvorí PDF súbor s výsledkami žiaka. Tento súbor si môžete buď uložiť alebo priamo otvoriť a po kliknutí na ikonku tlačiarne vytlačiť na svojej tlačiarni.